PlayStation 2. Skoré 2000-ky vo videohernom svete. Burnout, Mortal Kombat, Harry Potter, Rodinka úžasných, Persona, Rayman, prvá verzia Mafie 2 a GTA originálna trilógia. Čo všetky tieto hry majú spoločné? Ich herný engine, RenderWare. Najpoužívanejší herný engine tej doby. A dneska sa už vôbec nespomenie. Čo sa stalo? Poďme sa na to pozrieť. Takže, kde presne sa tiahnú začiatky tohto herného engineu? Ku Canonu. Je to prekvapivý a nečakaný fakt. Ja mám doma tiež Canon a nevedel som, že je zodpovedný za Simpsons Hit and Run. Ale je to pravda, aj keď trošku neúplná. Začiatky RenderWareu siahajú ku spoločnosti Criterion Software, ktorá bola vlastne na Canonom. Spočiatku sa ani nemalo jednať o herný engine. David Lau Kee, ktorý bol zakladateľom a lídrom európskej výskumnej vetvy Canonu, zaviedol Criterion Software ako dcérskú spoločnosť Canonu v decembri 1993, v časoch, kedy Canon chcel firmu, ktorá vyvíja multimediálne nástroje. Criterion sa vtedy zaujímal najmä vývojom spracovania 2D vizuálov a rozšíriť to do 3Dčka a tým vyvíjala software pre spracovanie 3D grafiky. RenderWare, špecializovaný na 3D mapovanie a rendering, vyšiel prvýkrát v roku 1993 ako knižnica pre C-čko, ktorá bola do októbra 1996 prebratá 800 firmami. Počas toho sa Argonaut Software snažil ukázať schopnosť a krásu B-render technológie, ktorá poháňala svoje 3D hry v MS-DOS. Criterion ako odpoveď nabral nových ľudí a januárom 96 založili Criterion Games. Wikipedia píše, že Criterion Studios, ale vraj to je to isté. Criterion Games tak začali s RenderWareom vyvíjať hry pre Windows a neskôr Dreamcast. Avšak príchodom novej generácie prišla aj tretia iterácia RenderWareu. Sony chcel, aby RenderWare bol dobre optimalizovaný pre PlayStation 2, aby viacej prilákal developerov na PlayStation 2 vývoj. A tak, spoločnou spoluprácou, sa aj stalo. A RenderWare bol middleware, ktorý uľahčil interakciu s náročnejšou architektúrou PlayStation 2 a niektorými tak bol prezývaný ako DirectX pre Sony. Middleware? A nie software? Čo presne bol RenderWare? RenderWare nebol úplne engine ako sú Unity, Unreal a Godot. Namiesto kompletného engineu, developeri dostali samostatné moduly ako sú RenderWare Graphics, RenderWare Physics, RenderWare AI, RenderWare Audio a RenderWare Studio. Každý modul fungoval samostatne a ako framework sa staral o jednotlivé aspekty hier. Studio sa staral o pipeline a prepojenie týchto modulov dokopy. A ten pripomína viacej herné enginy, na aké sme zvyknuté. Znamenalo to, že developeri tak mohli využiť RenderWare Graphics a ostatné aspekty hry si nakodiť sami. A tak aj mnohí urobili. Rockstar Games využíval vo svojej pôvodnej GTA trilógii RenderWare, avšak len modul RenderWare Graphics a všetky ostatné aspekty boli tak správené nimi samotnými. Dokonca aj RenderWare Graphics si poupravili, aby zvládli mať v hre tak obrovskú mapu s tak živým svetom. A pomenili tým toho toľko, že tam zrovna toho RenderWareu tak veľa nie je. Avšak staral sa o dôležité low level prepojenia časti PS2. Až na samotný Criterion zo sériou Burnout, väčšina spoločností, ktoré využívala RenderWare, využívali len RenderWare Graphics a ostatné moduly čiastočne. Avšak tých štúdií využívať sa RenderWare v akejkoľvek forme bolo veľa. V roku 2003 zo všetkých štúdií, ktoré používali nejaký ten externý engine, RenderWare bol voľbou až pre 70% z nich. RenderWare bol takmer všade. A napriek tomu, že to nebol priamo engine ako engine, na ktorom by bežali všetky tie herné hity, je určite zodpovedný nielen za to, že tu tie hry máme, ale aj za optimalizovanú multiplatformovosť mnoho z nich. Keďže priamo s portovaním na rôzne iné mašiny RenderWare dosť pomohol. S takou popularitou a obľúbenosťou, prečo zrazu zmizol? Má na tom zásluhu jedna spoločnosť. EA. EA v júli 2004 získalo Criterion Software za 68 miliónov. Dohoda bola finalizovaná 19. októbra. Po tejto dohode Criterion s EA deklarovali, že RenderWare bude stále prístupný tretím stranám ako bolo doteraz. Avšak, dovtedy mali developeri používajúcich RenderWare veľkú technickú podporu od Criterionu a mohli relatívne ľahko získať technickú podporu, konzultácie, opravy chýb a aj prístup k rôznym aktualizáciám. S odkúpením od EA sa však podpora zmenšila a stala menej prístupnou.
Niektorí vývojári dokonca hlásili, že nedostávali žiadnu spätnú väzbu. Mnohí mali obavy z EA, čo je úplne oprávnené, keďže EA namiesto renderwareu sa snažilo presadzovať vlastné herné enginy a moduly a mnohí vývojári sa cítili lepšie s transparentnejšou licenciou alternatívnych enginov. A s príchodom 7. konzolovej generácie, renderware už nebol ani takou lákavou ponukou sám o sebe. Tým, že EA nejak renderware nepriorizovalo, renderware sa moc nevyvinul a neposúval to, čo nová technológia dokáže. A tak, so všetkým, čo prišlo s akvizíciou renderwareu, keď sa vývojári pozreli na Unreal 3, jeho schopnosti a silnú podporu Epicu, alebo na CryEngine a jeho revolučné pokroky, alebo Source a mnohé iné možnosti, bolo to pre nich určite lepšia možnosť, ako sa pasovať s umierajúcim renderwareom. Je to čisto chyba EA, že renderware takto umrel? Možno. Ale v diskusii na Reddite som zistil, že jedna z vecí, ktorá držala renderware späť, bolo to, že renderware bol napísaný v C-čku. Pamätáte? Renderware bol pôvodne len C-čková knižnica. Ale je to snáď nejaký problém? Vtedy to bolo tak lepšie. C-čkový kód sa rýchlejšie kompiloval ako C++ kód, keďže kompilátory v tej dobe nevideli efektívne pracovať s C++ kódom a tak sa využívalo C-čko. Avšak v dobe 7. konzolovej generácie C++ kompilátory boli veľmi efektívne. A tak C++ varianty v herných enginoch boli uprednostňované, keďže renderware bol stringly typed. Takže možno to bol naturálny vývoj a taktiež dôvod, prečo EA ďalej nerozširovalo renderware. Avšak kúpa renderware EA.com spôsobila, že hry, ktoré mali začatý vývoj v renderware, neskôr prešli na alternatívy. A Česi so Slovákmi budú určite poznať hru, o ktorej ani možno nevedeli, že bola jedným z týchto prípadov. Mafia 2. Mafia 2 mal začiatok preprodukcie v roku 2003 a rokom 2004 už bolo možné sa v hre hýbať, strieľať a tak. Zároveň sa pracoval na multiplayeri, ktorý renderware podporoval. S akvizíciou renderwareu mal Illusion Softworks poriadny problém pri takto rozbehnutej hre. Ďalší problém nastal pri predstavení novej, 7. konzolovej generácie. Rozhodli sa pre vlastný engine, pretože v tej dobe Unreal 3 ešte nemal takú podporu PlayStation 3, akú nadobudol neskôr. A taktiež nechceli riskovať, že by sa im stalo to isté, čo s renderwareom. To, ako to šlo s vývojom ďalej, je už na samostatné video. Ale ako vidíte, renderware je dôležitá súčasť mnohých našich obľúbených hier, čo sme počas tejto doby hrali. Takže, ak máte obľúbené hry začiatkom 2000, skúste si zistiť, či renderware nie je zodpovedný za nejakú z nich.